Si zapol toto video, tak si nevedel, čo uvidíš. Ja ti to ukážem. Haha, teda. Takto, dala te lama, aby si vedel. Kámo, ako normálne minule mi vytral zrak niečím iným, teraz zase toto. To je proste hovado. Strašný moc toto. Normálne som čakal, kto bude ten, ktorý mi pošle z tohto replay. No, je to Arms Race. Je to proste Brutus. Viem, ako dopadlo, vy uvidíte. No, Base XP opadneš. Takzvané Arms Race je o tom, že kľúčová oblasť objaví sa pred tebou. Ty prídeš, ty kepneš. Ty zoberieš kľúče od oblasti a tvoj tím získa bonus. Každá oblasť dáva jeden bonus. Bonusy sú 4 a môžeš mať maximálne 3x z každého. Takže ti to zlepší HPčka, reload, väčší damage a to štvrté je čo za bordel. A obnovenie HPček. Hej, vyššie HPčka, reload, väčší damage a obnovenie HPček. Tak. Je to sranda hlavne preto, pretože bitevky môžu mať fakt akože plus 30% HP, čo v prípade 100 tisícových lodí je ďalšie 30 tisíc navyše. A je to šialené, plus obnovenie HPček, takže okrem vlastnú healu budú mať ešte ako aj kontinuálny heal. A do toho samozrejme všetci budú dávať väčší damage, takže čo by si normálne dal damage 10, tak dáš odrazu damage 11. A podobne, je to také akože svojím spôsobom vyladené, ako, jak má Wargaming strašne rád to slovičko balanced, tak toto je také, že balanced vylepšenia. Zlé na tých vylepšeniach je akurát to teda, respekt na tomto móde, že výsledky sú samozrejme nepublikovateľné v randome, takže to, čo narvete tuto za damáže, samozrejme to v randome by ste museli robiť 5-násobok asi, aby sa to vyrovnalo damážu na týchto módoch. Každopádne tieto mody sú akože, pokiaľ máte na to nervy, tak je to neskutočná farmarina, ale neuveriteľná. Nejde to do štatistík, čož bohužiaľ, pretože niektorí by si porobili šialené damage rekordy. A dosť ťažko prekonateľné by som povedal v niektorých momentoch. No a ďalšia taká maličká nevýhoda tohto modu je tá, že v podstate ako mod je veľmi zábavný, tú hru to predĺžuje, to je fajn. Na druhej strane predĺžujú to len v prípade, že animáci aj vy beriete tie vylepšenia tak nejak rovnomerne, pokiaľ sa stane to, že váš tím, ako teraz ten od nás dávate lama, v podstate jeho tím už má dve vylepšenia, aj animáci nemajú ešte ani jedno. Pokiaľ by to takto pokračovalo vlastne ďalej, tak domáce tím získa tak obrovské výhody v podstate, ako tie percentá navyše, ktoré to hodí tomu tímu, postupne začnú fakt extrémne narastať a tie animáci, pokiaľ proste nebudú zaberať tie kľúče oblasti sami, tak ako to bude mať obrovský negatívny prínos pre hru a predsa len samozrejme brutálny rozdiel, či tvoja loď má proste HPčka navyše, nemá HPčka navyše, dáva väčší damage, nedáva. A to klasické healovanie v podstate v podobe akože priebežného healu, ktorý ťa healuje bez toho, aby si niečo musel stlačiť a furt ti pribúdajú HPčka, takže postupne ťa to proste dokáže dohealovať, tak to je neoceniteľná pomoc. Vidíš, že v podstate ten ich jednomácky Taškent, mám taký pocit, že ani nezobral to jedno vylepšenie krajné, že sa na ňu úplne vyprdol, túto zobral jedno vylepšenie, tuším Darin, ktorý pekne prišiel. Taškent sa na to vykašľal na tom boku, tie dve vylepšenia na tej zadnej strane a tie devinové line stále nie sú zobrané od enemákov. Takže máme vyššia HPčka, máme na strane našej zelenej, máme vyšší damage, enemáci majú rýchlejší, to je tuším, neviem či hente, hej, Deligl to je. No, každopádne prdel. A tu v tomto móde by som povedal, ako uvidíme, ako sa zahralo toto. Celkom sa na to teším, ale v tomto móde je celkom zaujímavá taká tá sranda, že je ako tebe tu doslova stačí sedieť s nejakou loďou typu Smolensk, DDčko a niečo. Niečo, čo má fakt mŕte veľa torpéd a všetkého možného. Kámo, tu by sa tie supershipy uživili, no tu by to Yamagiri s tými 18 torpedami, kámo, tu by narobilo také zlo, že to si nevieš predstaviť. To by tento mod možno bude výborný na HIAT, uvidíme, či ešte bude pokračovať, keďže zajtra update. Je to tu proste Brutus, a? First Blood na jednomáckej strane, úha, tak to je teda prekvapujúce, aj napriek tomu, že domáca strana má výhodu.
vďaka dvom oblastiam obsadeným. Tu sa nám niekde stále motá Giring, niekde stále tam za nimi Taškent. Jean Bart. Bart, John Bart. A? Giring. Tak Giring bude spapaný. Giring spapanej. Minotaur je ďaleko na to, aby robil svoje čaromoro dedečku. Nepríjemný je Minotaur, keď to stále na dedlo, to je pravda, ale... Je proste moc ďaleko. Pomerne tam tento bude mať pomerne rýchlo za sebou. Zvýšené poškodenie výzbroje, takže viac dávajú dela, viac dávajú bomby a aj torpeda je všetko. Tak sme si tu doslova ukradli pomerna. Žambard chytil torpeda, predtým horel chvíľu. Už to tam zmizlo. Vidíš, to je nemacké a má to 106 000 HP. Namiesto obvykli 97, takže tam je vidno, že proste to, čo to proste spraví na tej lodičke. Samozrejme nezabudnite, prosím, základ v podstate rátania ohňov a požiarov sú HPčka lode. Takže čím viacej loď má HPček, tým proste silnejšie horí doslova. A teraz zoberieš, že okrem silnejšieho horenia máš ešte vyššie poškodenie na samotných hečkách. Takže ako fakt tu mať hečkového spamera na tejto módy, to je proste niečo neskutočné. Dostal si viem živo predstaviť kombináciu amerického dedečka s americkým smokom a niečo podobné typu Colbert alebo Smolensk. Ono ten Colbert by tu narobil šialený bordel, možno Harugumo, Wooster a spol. A podľa tej minimapy je to ako dosť evidentné, kde sa odohráva bitka. To Yamato asi nebude mať dlhú životnosť. Popravde, pretože ako proti nemu sú všetci. Nechápem, prečo tí všetci ešte stále sú vzadu. Tuto záujom za lamou. Jako, proč? Ale však sú tam, tak oni asi vedia. Vidieť, Shima ďalší kill na druhej strane, kámo, tam tá Shima to už vyplá, neviem, to má druhý, to má tretí dokonca, pardon. Shima už má tretí kill v tejto chvíli, no ty vole, tak tá Shima tam uraduje. To si normálne robí dobrý deň z tohto. A tu sa nám blíži Ohio. Ohio, ktorý má 115 000 HP, tu zoberieme ďalšie vylepšenie. Takže zvýšenie zasa poškodenie, takže máme damage, máme na maximum v tejto chvíli v týme. Takže maximálny možný damage aj na ďalách, aj na torpedách. Čo samozrejme znamená, ako bomby šupy pecky. Pokiaľ teda samozrejme ako dokážeš natriafať to, čo natriafať máš a chceš. Tu sa nám blíži konečne kontinuálny heal. Vylepšenie, to by bolo dobré, pretože to začne healovať automaticky všetky lode. Samozrejme spojenecké, pokiaľ zoberie. Fajn, že sa nestrelá. Škoda, že sa netorpí, keď má aktívne torpeda, ale nestrela. A? Teraz sa ide torpiť. Vidíš, HPčka sa pomaly obnovujú naľavo dole, je to vidno. Na tom monitore, že pomaly tam stúpajú tie HPčka. Friesland je vzadu, aj Friesland je dobrá voľba, možno Granigan Friesland, ty vole. Pameriak prasa, vidíš tam toho Smolenska, vidíš čo spravili kámo tej montáne. Koľka ti po nej strieľali. NMAci už majú zvyšené HPčka dvojnásobne, kontinuálny hill 1. Jedenkrát je tam tuším, tieto torpeda všetky smerovali na Ohio. Boh vie, či to Ohio tam reálne zostalo alebo nezostalo, pretože už to nemá po kom strieľať. Naľavo dole máme Shimu, ešte stále. Alebo respektíve hore podľa minimapy. Je tam tá Shima. Ó, to je Ohio, kam ono tam ostalo. Dívaj sa na tie torpeda normálne až také silné nejsú. Ale jak tam zvýšený trojnásobne damage na maxime, dívaj sa. 161 000 henec fleku. A, svietime na Shimu. No, Shima to je ten neduch, čo na druhej strane dal 3 killy. Takže túto stranu to treba proste odloviť a zabiť. Čím skôr, tým lepšie.
Daring má výhodu oproti iným proste loďam v tom, že jednak má vlastný heal, jednak má rýchle smoky. Má hydro, tie torpedo nie sú síce akože povedzme, že najúžasnejšie na planéte, ale vzhľadom na ostatné parametre a to, že vlastne bereme, že to Gumboat. Tak Gumboat urobil Gumboatovú vec, takže to je fajn. Ide nám tam Lepanto, máme teraz v tom krátkom vlastnom smoku. Na druhej strane je Buržuň. Ako maximálne už sa zobralo poškodenie, tak tomu už vyššie proste nejde. Tam nám to horí, Lepantič. Lepantič! Von Bayern. Ty vole. Neviem, čo to je? Kronprinz. Ty vole. To je nejaký ten... Holibrk. No, HPčka nám zvyšuje automaticky autohealovanie, takže to tam funguje. Friesland tam ale zabil zasa niekoho, neuveriteľné. Ohio sa zasa postavilo niekam. Kamo to Ohio, to je... To je zázračná loď. No, domáci Daring zabil Frieslanda, konečne. Lepanto je tam. Máme z ľahkých 189. Celkom tipné, že? Za tak malú chvíľu a Daring ako dedečko, kamo, takéto skore v podstate by si mal nafarmené len v prípade, že by si možno hral japonský torpedoborec niekde, akože nejakú Shimu, alebo povedzme Yugumo s Reloaderom a fakt natrafal šialene veľký počet torpied, alebo torped, aby si dostal damage skoro 200 tisíc, tuto máme po zásahu, po fakt 9 torpedách a 220 zásahu s 5 ohňami. Je to šialené, ako náhle toto proste zvýši ten damage count, alebo ten damage pool, ktorý v podstate narveš tým loďam. Buržňa sa zastavila, tá je zárienka, to nebude jednoduchá na huntenie asi. IRN je v podstate jediný asi schopný italianský klan. Teraz sa už snaží zapaliť a vyprovokovať k tomu, aby sa stočila doľava, ona presne robí presný opak. Tak, HP lodi zvýšený, takže vidíte, že Darim v základe už má 29 200 HPček. Tým pádom aj ten heal samozrejme je proste silnejší. 12 bodov za každú sekundu, čož není úplne špatné. Keďže to je kontinuálny heal, tak stále bude healovať stále. Až do konca. Vidíš, že tie vylepšenia proste čo robia s tými loďami, ak ich nabustia tie HPčka, ten damage a všetky tie ostatné parametre. Je to brutus, hovorím, preto tento mod je akože hodne zábavný, pokiaľ v podstate si taký nejaký akože v tom rozpoložení, že chceš si ísť pofarmiť, tak proste je to brutus. No Yugumo zabilo Taškenta konečne. Ohio si uhasilo prvý ohníkám, to Ohio tam okupuje proste stred mapy. Tuto strieľame aktuálne bez spotu, takže to je dobrá farma. Ideálne by bolo Ohio ešte raz zapaliť. Vidíš, že ak sa tie granáty rozbijajú, tu by bolo lepšie akože APčka, ale keďže tie ohníky chceme multiplikovať na veľmi HPčkové lode, no, je už tam ďalší výborne. Ten už je tzv. Perma. Keďže pred chvíľou to hasil, tak už má smolu. Chcete sa zasa ale len dve zvýšenia damage, čož im nepomôže, domácemu týmu tento má naplnom. NMAci nemajú ani jedno. NMAci všetko strelujú akože so základným damagem pôvodným hre. Čože pre nich samozrejme môže byť nevýhoda, pretože... Tak to proste je. Na lode vyhráva lamácky tým. Ja by som asi dával dole torpeda do Smolenska smoku. Ne na to Ohio, ale... Ohio nám stále niekde plápala a horí podľa RPF-ka obchádza skalu, tak teda neviem. Prečo sme torpili ten smer, ale dobre. Minotaur, Kámo, no ten Minio asi nemá tým pádom radar. Inak by už radaroval. To je veľká výhoda práve na Minotaurovi, pokiaľ máte na tej lodi, alebo hráte Minotaura s radarom, tak tým, že ten spod je 8, 9 a radar je na 10, tak je to úplne ideálne.
Proste viete, že to dosiahnete v spote, dostanete automaticky lodičku a teraz pomáhame vyformovať Smolenska, no už tam máme APčka. V čase, keď sa Smolensk zastavuje. Dobre. Teraz to začnem, ale dívaj sa tie bomby, kámo. Trojnásobné zvýšenie damage'u, tak toto je brutál. Kokos, to sú strašné pecky, keď na ňom dopadáva, to sú tisíce a tisíce damage'u po obyčajných malých deličkách z Daringa. To je brutálne. Toto je ako fakt nechutiavne. Je ako aj, on má nejaké zvýšené HPčka síce, ale... Kámo, tá vyfarmovačka normálne mu nestíhal heal. Jako to je pekný humus, normálne pekný humus. Doslova mu nestíhal heal to dohealovať. Takže celé špatné v podstate. Minotaur nám sa tu zastal niekde. Neviem, či toto chceme kepovať, ako nám sa kepne ačková zóna, tak tebo začnem pribúdať proste raketovým tempom. Dole je stále tá buržuň. Máme 272 tisíc daringom. A hovorím, je toto proste špeciálny mod, sú HPčka zvýšené, takže ako to takýmto nejakým spôsobom, keby ste hrali normálnu hru, tak by ste v tejto chvíli mohli mať niečo okolo 200 tisíc damage'u. Povedzme. Minionka, no. Minionka, smokeová minionka. Neviem, či je toto zrovna to, čo chceš. Samozrejme, ideálne je smoučík a APčka, ideš. Tak smoučík máme. A AP farma začala znova. Ty kakos, to bude proste... A Minotaur, tam Mekíž jeden. Torpedomec v prdeli. A minionka už je vytočená. Takže ideme hečkovať. Škoda ho, keby ho stal kámo v roce ten Minotaur. Tak to má akože veľce rýchlo spočítané. Vidíte, čo robí ten cap, ktorý je capnutý, ako rýchlo ste hore začínajú teraz pribúdať body za ten stredný cap veľký. To je proste, pokiaľ to niekto nezastaví, tak je okamžite de facto po hore. Minotaur sa vrtí, točí, chudák sa snaží. A my už to atakujeme skoro hranicu s dedečkom, 300 tisíc damage'u. Chýba nám fakt kúsok a to pozor, za nami sú dve fullové bitevky. Alebo fullové, no fullové v úvodzovkách, ale fakt majú HPček toľko, jak normálna bitevka v základe, takže v podstate bitevky úplne prebustené, prehapečkované. Enemáci dokážu tieto srandy proste len týmto spôsobom nejakým, že by ich pozabíjali domácich. Alebo zastavili ten keb ako taký, aby sa to proste nekepovalo. Takže Minotaur je síce dead, zabilo nakoniec Johan David. Ale niekde máme dole Ohio, ktoré zjavne pôjde niekde ku kepu a do kepu. Z tej ľavej hornej strany nám ide buržuň. Takže uvidíme. A tu je Ohio, ktoré musí vojsť do kepu, lebo inak totálne prehrajú na body. On nemá proste na výber s tým Ohio. Ohio má HPček na rozdávanie, Burgunka vidí, že 27 tisíc zahealuje postupne. To je práve ten ako nepretržitý heal. Takže tak. Ja v tomto momente by som asi proste išiel urobiť YOLO action. Jako damage máš jak na ebaného, vieš, kde je tá buržuňa, hydra ti bude končiť, tak čo sa tam zrušovať, oni musia vojsť do toho kepu. Ale v podstate bez ohľadu na to, tá hra ešte bude pokračovať, už vošli do kepu konečne. Ohio tam je. Jako kámo s Daringom 294. A to samozrejme to není nič neobvyklé, pretože už mi... Kimod mi poslal replay samozrejme, respektíve screenshot z toho, čo robil predtým a... Nemal z toho replay, inak by bolo to video. Poslal toto. Tak nebudem to veľmi možno akože... komentovať to, čo by mi mohlo dojsť a nedošlo nakoniec. Je tu tohle to a... My tu ešte máme jeden heal. Mierenko proste vie, že nemôže vystreliť. Keď vystrelí, bude spotnutý. To je Ohio. Ohio si ide koko do torpe, no pane bože, jedno, divaj sa. Dva, tri. Jeb. Tak, fajn. Tak, 374 tisíc za Kraken k tomu. Tuto bohužiaľ Krakena neuvádza, ale... Jako, povedzme si pravdu, 376 tisíc s Daringom. S Daringom, dobre. Ne s ničím, ale Daringom. Do toho ide Jirenko, ktoré sa celý čas snaží ešte toto odpaliť, Daringa.
Daring Farma a pečka mi ešte ku koncu. No, dostal torpítko 380. A už nám tam fladuje, už nám tam hovorí 385. A 6. kill k tomu. Chlapci a devčatá. Toto keď vám dojde, kámo, takýto reply. Ja som vedel, za je to modu, samozrejme. Každopádne 386 tisíc a 6 kilov. To je skoro, že byť toto na randome, tak si asi práve spravil rekord. Toto je, počkaj, to je niečo iné. Teraz sa musím pozrieť sem, tuto to je. 4282 base expo. 4000, ešte raz opakujem, 282 base expo. A to, čo mi poslal predtým, Timot Aladalatelama, bolo 4700 base expo, damage mal 460 tisíc alebo 426. Tiež daringom to bolo, tiež sa hovorím, že kokos ten replay chcem, dávaj, on nemám, ja som sa išiel postarať o malého plaka, tak som musel odísť. Tak on nemal nikde, nevyťahol to, ale toto mi poslal. Kámo, to je šialený mod, ja teda fakt neviem, či ešte bude pokračovať, ale ako pokiaľ si chcete fakt nafarmiť asi miliardu len tak zo srandy a dať tam nejaký damage, ktorý bohužiaľ neráta sa vám do normálneho damage ako damage rekord na účte. Neprepíše vám to normálny rekord, pretože je to špeciálny mod závod dve zbrojní, takže tam sa to neráta, tie rekordy sa rátajú len na randome. Ale ako šialenosť. To, čo narobil tomu Ohio, ja neviem teda, či to mám správne. Ohio, kompletne, poď sa, na tom Ohio mal 188 tisíc damage malé na tom Ohio, hej. To je ako, je to normálne? Povedzte mi to, či je normálne mať na Ohio 188 tisíc damage. 4200 base expo, mal som skrinšil do dňa so 4700 base expami. To akože to len tak nevidíš. Jako neskutočný play, neskutočný daring, ako to musím, že toto je normálne, že farma pre oči, každý kto má rád dedečka a podobne sa na tom to musí smlasnúť. Normálne smlsnúť. A toto bola paradička, takže díky moc. Dalate Lama. Nemalo to byť Dalaj Lama, ale Dalate Lama. Má to nejaký dôvod, prečo má taký nick? Spýtajte sa ho, ja vám to hovoriť nebudem. Každopádne, GG. No, určite si zahral a potrpil, myslím, že to má veľkú radosť, aj sme to počuli na TS-ku. Takže gratulka vám, keď ste tam zhrali a máte podobné, keďže viem, že došiel mi ďalší replay od Wolfa. Tiež hral Andrejs. Je to kúštok slabšie ako toto, ale akože vidím, že zase nafarmených 300+, takže myslím, že kto vie hrať svoj lot dobre, myslím, že v tomto mode nájde uplatnenie na veľmi veľkú tzv. Farming simulátor lodný. No, tak díky moc za pozeranie, díky moc za replay teraz a zajtra bude updatos. Takže tešíme sa na zajtra na velikánsky update video. Dneska ma čakajú klanovky, neviem odkedy a ešte trošku potrolím na ranke na druhom účte. Tak toľko na dnes odo mňa. Fajn, díky moc a dovidenia.